tolle grabatum tuum et ambula, hovorí Ježiš v ďalšom reliefe Svätej brány. Vezmi svoje lôžko a choď. Všetci vieme, ty aj ja, že lôžko nie je len symbolom oddychu, keď odpočívame, ale mnohokrát aj symbolom choroby a paralizovanej duše. Tí, čo sa nemôžu hýbať, tých mnohokrát nazývame, že sú pripútaní na lôžko. A tak Ježiš aj v tomto reliefe ťa pozýva zdvihnúť sa a počuť jeho hlas. Na tomto reliefe vidíme jeden ústredný dotyk, ktorý všetko ostatné vysvetľuje. Chorý, chromý človek, ktorý sa dvíha z lôžka svojej nemohúcnosti, sa svojou ľavou rukou dotýka Ježišovej pravej dlane. Hneď nás samozrejme napadajú súvislosti, že tento chorý sa dotýka toho miesta, kde boli Ježišove ruky znehybnené, paralizované. Nemohli nič robiť, ale len v úvozovkách, pretože keď sa Ježiš modlil za tých, ktorí ho ukrižovali, tak vlastne vtedy, hoci znehybnený, ich zachránil. Zdánlivo bol znehybnený, keďže jeho lásku nebolo možné zastaviť, tak vtedy prišla tá záchrana. A tak nás napadajú slová, ktoré povedal už prorok Izaiáš: jeho ranami sme boli uzdravení. Ježiš bol na kríži znehybnený a ochromený, zvíťazil svojou nepodmienenou láskou nad každou ľudskou ťarbavosťou. Vezmi svoje lôžko, to je zmena nadvlády. Už nie lôžko má nadvládu nad tebou, ale ty nad svojou lenivosťou a pohodlnosťou. Preto ti Ježiš môže povedať: vezmi svoje lôžko a choď, vykroč cez bránu, vykroč cez prach svojej lenivosti, nemohúcnosti a paralýzy. Príkladom takéhoto vykročenia boli aj tí 4 priatelia, ktorí tohto muža priniesli pred Ježiša. Nie náhodou umelec nad Ježišovu hlavu a hlavu zachráneného, uzdraveného človeka umiestnil markantne strechu. Ten príbeh poznáme. 4 priatelia niesli 5., ale pre zástup, ktorý počúval Ježiša, sa k nemu nedostali. A tak pohyb horizontálny, keďže ľudia sa im nerozostúpili, keďže ešte stále nepochopili Ježišovo slovo o láske a milosrdenstve, urobili pohyb vertikálny. Zdvihli sa hore, rozobrali strechu a Ježiš pochválil ich vieru i vieru toho, ktorý chcel jeho záchranu. Nikdy sa nenechajme znechutiť ani zástupom, ktorý počúva Ježiša, ale nespráva sa podľa Ježišovho učenia k Bohu. Vždy zdvihneme aj takúto bolesť, aj takéto znechutenie. Ježiš tebe aj mne hovorí: ja som z hora, vy ste z dola, aby som ja z hora vás zdvihol k sebe. Keď budem vyzdvihnutý, vtedy vás priťahnem k sebe, hovorí Ježiš. Vezmi svoje lôžko, hovorí Ježiš tebe aj mne. Prekonaj svoju lenivosť, pohodlnosť, strach a obavy, prekroč bránou milosrdenstva k Ježišovi. Dotkni sa jeho rán a príjmi klinec v jeho ruke, príjmi stekajúcu krv z jeho rán ako niečo, čo ťa obmýva a čo ti dáva nový život. Veď jeho ranami sme boli uzdravení, ty aj ja.